Do Spiske do bordelu sme išli. Zarapáli. Rafali sme. A koľko vás bolo? 4. Opäť. 4 plus pes. Hento kokot, ja keď som to počul, ten pes do piče do toho. A on pil? Nie, nepil, on už sadol, Ale on zavolal sadol do s piči. 2 promile. Čo bol opitý? 2,5 promile mal. Tady chalan vyletel, tam dopadol. Nič mu není otrhnul guma. Všetky šiby vybité. Hej, do šortukára. A ježi To babi je dobrý frajerina, našiel. prejsť do Pčinský kopec. To je frajerina. 2,5 promile. To je môj brat. Oh my god, ale v Guardian Leviosa. Jandevi mu jebe. A tu ježi babu, poďte mi pomôcť dosi. To máš, babu? Ježi babi, domček som našiel, Niga, prchni sa na mňa. Idem, to Ty si opral mikrofón. Čo? Si opral mikrofón. Aha, tu je, bacha, dole je, piča. Kde si ty kurva? Bože. Ktorou ťa ukokotám do hlavy. Koštuje tu bežné, ešte horšie stavy tu sú. Ja vidím, infarktové. A vyprcam ti ho, domček. Vyprcať ti domček. Pral som ti všetko. Vyprcal som aj domček. Len dole je spawner, more. Kde máš spawner, ty Tu dole, kokot? more. Kde je dole more? Keď chceš byť čierny a nemáš na to? Ej, koko. O nie. Neviem, kto má digame. Ja budem kopať vedľa teba, tu je železo. Kokot. O piče, o nie. Veď vydrž. Železo. Je tam ešte admini? Železo, ku mne. To máš. Acio, železo. Okrem teba tam je kto ešte admin. Niga. A Vlado. Železo. Takže môžem čitovať. Tak všetci ma čitujeme. A pozor, my nečitujeme, my len vyskúšavame Kvalitu čitov. Ja práve natáčam video. O nie. Si vypni zvuky pri natáčaní, ty čo si. kokot hlupý, sprostý si. Železo. Bože. Zjedol si Díky. parky, O, ty ale... kokot, parkanti bieli. Po čiernom idete vy kurvy hnusné. 6, áno, na tu máte krompačom do kokotov vám dám. A tu máš žebrak. Kokot, radšej tu rozsvieť do kokotov. Kid zombík, Myslím, že asi už na mňa myslí dosť veľa vecí. A nespavné na pavúkov. Ja nemáš spavné na pavúkov, ak chceš. To nie. TP jump. Je vlastne heal. Dobrak pojebaný bielý. Bola ešte jedna druhá tu, kde si bola, kde je? Tu je na pavúkov, ako vidím. Jedna tu, kde si... Prečo mi neukazuje tie čestky? Iba tie... Ja mám v žltom iba normálne čestky, ale vo vozíkoch nie. Vo vozíkoch neukazuje. Lebo to nie je čestka, ale to je item, že Niga, minecard Niga,